my skúšame novú Škodu Enyaq RS Coupe. Ako sa ti páči? Škoda Enyaq RS Coupe je fantastická, ale to vlajkovalo Škodu, keď sa pozrieme na to okrydlené logo, tak to už nám povedá, že sme elektrické auto testovali, pretože aj HPZ-ka je v týchto barvách. Bamba Green, nádherná barva, zelená ukludňuje, v tomto prípade to platí nielen keď si vodič, ale aj keď sa na auto pozeráš. LEDkové svetla, LED Matrix, fantastické, dizajnovo úžasné. Keď si všimnete chladič, masku, všetko je LEDkové. Večer to vyzerá ako z vedecko-fantastického filmu a samozrejme, že to má aj fantastické svetelné vlastnosti, čiže vidíme. Pozrime si aj bočný dizajn, fantastické kolesa, všetko, čo má byť prehľadné auto, esteticky, výborne nakreslené a uvedené do praxe. A poďme sa pozrieť aj na kufor, ten je dôležitý, najmä ak máte veľkú rodinu, alebo ak prenášate veľké veci, takže ideme na to. Povedali by ste si, koľko asi môže mať taký kufor. Keď to otvorí, tak zistíme, že do tohto auta sa toho zmestí naozaj veľmi veľa, pretože kufor má takmer 600 litrov, priatelia. 585 alebo 590 plus minus. No a je to veľmi komfortné a tak ako som spomínal, sme v elektrickom aute, tak keď odchýlime, tak zistíme, že môže nabíjať či už doma, alebo na stanici a tým pádom prídeme kam chceme. Do kufra môžete dať čokoľvek, odhoďte tam všetky svoje starosti, sadnite za volant a pohnite sa, pretože toto auto si vyžaduje, aby sme ho mali radi a zaslúžiť si to.